Dobrý deň priatelia, vitajte pri našom novom videu, v ktorom vás zavedieme do tajomnej zaniknutej osady Šoldov. Spoločne sa ponoríme do záhadného sveta a vydáme sa na cestu za tajomstvami tohto miesta. Zvyšky zaniknutej stredovekej osady sa nachádzajú pri okraji potatranskej obce Štrba pri ceste smerujúcej na Važec. Osada Šoldov je obostretá tajomstvom. Niet o nej totiž takmer nejakej zmienky v prameňoch. Predpokladá sa, že bola veľmi stará, staršia než všetky okolité obce pod Tatrami. V osade sa okrem bežných vidieckých domov nachádzal aj kostolík. Podľa doterajších výskumov kostol postavili v priebehu 13. storočia, avšak ani novšie výskumy neprinesli jednoznačné doklady o jeho bližšom stavebno-historickom vývoji. Výskum však nebol ukončený a komplexne publikovaný. Pred systematickým výskumom sa uskutočnilo georadarové meranie, ktorým sa zachytili zvyšky výrazne poškodených múrov kostola a rozličných objektov východne od sakrálnej architektúry. Zaujímavosťou je kamenný kríž tejto lokality, ktorý je momentálne vystavený v Národnom múzeu na Bratislavskom hrade. Podľa tvaru kríža by sme osadu mohli radiť až do čias Veľkej Moravy. Východne od opevneného kostola sa preskúmali zvyšky dvoch príbytkov, tzv. Zemníc, s pôvodnou nadzemnou zrubovou časťou a akiste sedlovou strechou pokrytou šindľami. Prvý mal zahlbenú spodnú časť zloženú zo stĺpov, v ktorých boli formou perodrážky osadené drevené dosky s vchodom zo severovýchodnej strany. Druhý mal kamennú podmurovku z nasucho kladených kamenných platní a so vstupom od západu. Pri jeho severozápadnom okraji sa preskúmala takmer 4 metre hlboká kameňmi obmurovaná studňa, v ktorej spočívali bohaté nálezy s opracovanými drevenými konštrukciami, zvieracími kosťami a falošnou mincou z 15. storočia. V 15. storočí sa tu usadili bratríci, ktorí si tu vybudovali pevnosť a z nej potom podnikali lúpežné výpravy do okolia. Pravdepodobne v súvislosti s bratríckymi vojnami osada ešte v 15. storočí násilným spôsobom zanikla. Lokalita Šoldov predstavuje významné archeologické nálezisko. Okrem množstva cenných historických artefaktov sa tu napríklad našli aj kostry ľudí vysokých viac ako 200 cm. Na tú dobu to bola priam ohromujúca výška. A zdá vďaka tomu sa v okolí Šoldova rozšírila povesť, že tu kedysi žili obri. A to je z videa o opustenej osade Šoldov všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu. Ak sa vám naše video páčilo, nezabudnite nám dať prosím odber, like, zdieľanie alebo komentár. Ďakujeme.